rokoch svojho požehnaného pôsobenia. Tak my sme si takto dovolili sa s Jozefom rozlúčiť. No, ja nebudem veľa hovoriť, lebo naozaj ako Danka, organistka z Hrubého, povedala, keď mu hrali a spievali tú pieseň, že je to ťažké. No, každé lúčenie je veľmi ťažké, mne sa ľahšie rozpráva, ale Vrbovanci cítia určite veľký smutok v srdci. No, tak už som aj rozsýtený. Ani ja to nemám rád. Nič, len veľké ďakujem a snáď toľko, že tí, s ktorými sa stretával, tak tí ho majú, myslím si, že hlboko zapísaný vo svojich srdciach. Takže Jozef, pánu zaplať, nech ťa pánu sprevádza. To nevieme skončiť, nevieme sa rozlúčiť, nevieme, čo máme na záver povedať, ale tie Erichove truby boli fantastickou bodkou za tým podujatím a no čo, tak šťastnú cestu domov, kúpte si spiatočné lístky a naozaj, veľmi radi vás tu uvidíme na budúci rok, takže pánu zaplať a s pánom Bohom. Ja by som ešte chcela pripomenúť a troška tak, možno troška zmedializovať, námestové sa koná, verím pane, ale dátum od 20. až 24. júl 2005. Na Orave hore v Námestove, volá sa ten festival Verím pane, takže vás srdečne pozývame. Nás tam takisto zvárate, lebo tam budeme ako spoluorganizátori troška pomáhať. Takže na toto podujatie vám srdečne pozývam. A to je z mojej strany asi všetko. Majte sa, stretneme sa, áno, čaute!